Ne. Ja by som to zjedol celé. A dávaj, a poriadne, čím rýchlejšie, tak skôr to budeš mať zase. Brek jabko. A poriadne kusance, no. Koľko budeš dopriť, za to 2 eurá mi to nestojí. Miško, skús to ešte raz. Ne, Tak, ale vážne, to je Miško, 2 eurá, už to nakrúcam. Pozrieť, to rozhodnúšam na polovicu a dáš polovicu. No snáď nechceš, že by som na Facebook hodil, že si srač. Ja by som to zjedol, ale... More... Keby to šlo. Miško, na Facebooku bude, že si srač. Tak, toto je tvoje. A ideš. Daj to, dáš to, A vážne to poď. nemôžem ničím zapiť. Nie. Ete. Tak na konci áno, ale To je jak Petržlen. to je v pohode, už máš polku za sebou. Ja tu chuť. Si predstav, že to je jablko. Inak vraj to chutí, akože keď zatvoríš oči, tak nerozoznáš chuť od jablka. Predstav si, že žereš jablko. Pokiaľ pevku. Sa tváriš, jak ten pianista na konci záveru, vieš. Máš také podobné črty, jak on. Kto? Jak pianista. No Aký dávaj. pianista? No z toho filmu. Adrian Brody? Už si za polkou to v pohode dáš. Veľký kusanec, zatni sa a ideš 2 eurá. No dajte mi vodu. Ja to bez vody nezvládnem. Vodku! Daj mu Nech sa páči. vodku! Nie, ako bez vody to sa nedá. Fajn, tak daj si vodu, zapí to. Sluchaj, ja by som to bez problémov dal. Dobre, tak ty dáš druhú polovicu. Žer to. Ale zadarmo. Polovina 2 eurá. Za 2 piva dám. Ukáž mi, jak ideme 2 piva. Nie, vážne. Miško, to už dáš. Miško, už máš len 1/3, to už ľavou, zadnou. Predýchaj, zahryzni sa poriadne. Čo najväčší kusanec, to... Mišo, budeš zdravý úplne najviac. Budeš mať prsia veľké. Super. Ty si už iba 2 kusy a máš to za sebou. Mišo, 2 piva úplne zadarmo. Miško, poď. Si chlap, tu daj. Tak snad to nezdáš už teraz, to už sa ti neoplatí, to už te... Ja to dám. Oči jak samoleským. Jak cibuľa. Miško, 2 piva. My si na tie 2 piva. Predstav si to také lahodné chladené. Vieš, jak sa to bude fajne zapíjať s tými pivami? Ty si pre mňa úplne najväčší chlap, keď to zvládneš. Saši, mala si to niesť viac jak 1 cibuľu. To je horšie ako alkohol. Mne to hovorí, že plače pri cibuli, ale ešte ju nežral takú. Sa na tebe napijú. Kusaj. Miško, poď, nech mi zostane čo najviac baterky. Miško, padá ti. Nečítuj. A ty si kázal včera, ale nie. V tomto. Hej, včera si kázal ako silnú myšlenku, ale som zabudol. Miško, nechcem ťa plašiť, ale už to má 4,5 minúty. Kto bude pozerať 5-minútové video, jak žereš cibuľu? Nikto. No tak okrem nás, no. Si poviem, Si budem pozerať. čo to žala, to také... Nie, ale to by ti... Ale mi to nepoblí. Dávaj pravdu. Všetko, čo mi povedala, sa stalo. Ale kto je? No, polovicu máš za sebou. Tejto. Shit, polianke. Blatné polianke, taká cienka. Nie, ona nie je cienka. To by sa asi nasral, keby sme mu tie prachy nedali. Čo mi Taký povedala? prvý dom, blatné polianka 3, Ne. alebo... Máš to? Taký Zuri. malý oranžový dom. Ďalej, Dneska. ďalej.